Práve začíname Flashboys Tour. Sme na pumpe pri Trnave a začíname Flashboys Tour. Flashboys Tour. Prvá zastávka Nitra, 13:30. Ľudia písali, že ešte sú v škole, no tak čo máme robiť s tým, že ešte chodíte na základku? Začnete chodiť do roboty? Mám spotený chrbát. Nemáš? Riťku nemáš spotenú? Mám ju volenú. Si si hodil riť? Ale nehodím si riť, kámo, čo som... Riť si hodíš iba keď čakáš návštevu. Áno, a Filip u mňa už dlho nebolo, vieš, takže teraz som chlpatý. Ne zasnúbený, ale. Preto sme neboli pozvaní na svadbu, lebo svadba nebude. No, svadba bude, ale ne so Sofiou, vieš. Ale... Oni sa tu mečujú vo voľnom čase, títo párchanti. Wow, letajúce seme. Vidíme sa v Nitre. See ya! Strašne sa vytrasa volant, keď ideme nad 90. Koľko ľudí si reálne myslíte, že príde do Nitry? 100. 135. 160. Nitre bude málo. Do akého Myslíš, že Nitre bude málo? Nitre bude málo? Nemyslím, kámo. Čím ďalej budeme, tým viac ľudí bude. Najmenej ľudí bude, že v Prešove alebo v takej piči. Ne, že by Prešov bola piča, ale je. RZP, čo znamená? Čo ja viem, retardovaný, zdravotný... Personál. Personál, no. No tak ty nechceš, aby ťa zachránili. Ty asi nechceš. Zlomí si ruku, alebo tak sa to je čau, že to bolo. Super bude, keď dojde, vieš. Keď tam bude 5 ľudí a bude to úplne hovno. Inde bude viac. Čo je také číslo, že si poviete, že OK, že to je fajn? Keď tam bude aspoň, že 30, ne? 50 ľudí. 50? 50 ľudí, keď to je tak si že OK, že nice. Tam sú a je ich dosť. A už vieš, že aj kúkaj. Zaparkujeme chalani. Kde mám zaparkovať tu strašne veľa aut? Poď do Bystrice. A už každý beže za nami, poď rýchlo. Dobre, ja sa zamknem a ja ostávam v aute. No, čaute chalani. Čau. Ste ready? Si ukázal občiansky, že máš národky? Vojčák, mám národky dneska. Čo ideme najprv fotky, či ideme najprv ceny? Ja neviem, čo ideme robiť, ja som... Sme to zle naplánovali. Pýtaj sa, mňa by fakt že zaujímalo, že čo si myslíte o aute, čo? Reálne, že zamkni to auto povedať. Dobre, ty si prvý. Vy traja dostanete fixky a musíte nakresliť niečo na auto. Kto nakreslí najlepšiu vec, tak vyhráva Jordan 4. Hocičo. Chalani, kto tu bol na tréningu, niekto mu smrdíš dosť. Dobre, tak kreslite a chvíľku sa k vám vrátime. Je tu niekto, kto vie naozaj rýchlo utekať. Ja prosím, Poď, vtip, rýchlo, poď. Ide tanga. Nič. Správte miesto, unite. Pojem fotky. Máťo, vyhral niekto? Či vyhral niekto? Podľa mňa... Traja, nie? Však ideme, že proti každému z nás. To je dobré. A jak to je? Oni dvaja, teraz si idú zabrať Rozstrel? medzi sebou rozstrel. A povieme všetci 3, 2, 1, štart! Poď! Bielý. Super, máme víťaza. Je to chalan v bielom. Dobre, dokreslili nám tu súťažiaci. Tak nám to popíš, teda. No takže, to som ja, no neviem jak to vyzerá. To má byť taká kvetina, taká krásna záhrada. Tu ste vy všetci traja. Ja vás mám rada. Aj ste najlepší youtuberi, aj instagrameri. Dobre, ďakujeme krásne. Ideme sa pozrieť na druhého. Moravec, sa ti už nepáčilo priezvisko, alebo či si to popreškrtával? Čau, čo to nakreslil, už odišiel. On už to ani není. On je preč? Už išiel. Aha, teraz si nevyhrá. Išiel preč, takže ten nevyhráva, bohužiaľ. Áno, follow. Počuj, A tu sme sa podpísali. je to pekné, ale... Ale máš tam gramatickú chybu. Je to pláza. Bohužiaľ. Takže za gramatickú chybu Vyhráva tu slečna. Nech sa páči. Jordan 4 od Off-Trend. a ešte... Počkaj, ešte sme nerozdali. Ešte kto vyhral ten šprint, jak to dopadlo? Vyhral. Šprint, tu máš, Danky, nech sa páči. Otvori. Čo ti šibe? A posledná súťaž by mala byť vytlačanie. Mám zlomenú ruku. Páni, čo tu tegujete? Ja vás vidím. Čo si tam zlakol? Viktor Moravec tam dal 6 stegov na to auto. Who the fuck is Viktor Moravec? Máme tu ešte tričko. To mi povie presný dátum, kedy sme dropli naše prvé video. Tak ho má. 6.7. Nie. Máš? Áno. Hej? Nie. Trochu inak. Nie je 9. október. Má? 4 mesiace. Má to? Niekomu bola peňaženka, chalani. Koho to je? Koho to je peňaženka? Môžem ja!
Ale to nie je náš na rozdávanie. Moja, ja. Jerguš Konrád. Jerguš, Andrejovi sme dali tvoju peňaženku, keby si ju nestratil, hľadaj Andreja. Teraz čo? Teraz ideme dávať Red Bulli asi. Na kameru takto? Poď fotku. My sa dotýkali hlavami práve, prečo? Ty máš 15 určite. Máš. Ďakujem. Dobre, posledný Red Bull je sebe. Jdeme posledný Red Bull. Môžem sa ťa niečo opýtať? Jasné. Pozeráš futbal? Málo. Ako by som mal dať oslavu? Oslavu, ako by si mal dať? Za koho hráš? Za Chrenov. Keď dáš gól za Chrenovú, tak musíš spraviť 15 kotulov vpred. Dobre? Čaute. Čaute. Neviem, či som všetko točil, ale ja som podpísal asi, že 17 telefónov, kalkulačky. Ako náhle my niekam prídeme a už vám dáme veci a keď za mnou 45 krát dojde, že dáš mi túto svoju reťazku, čo máš na sebe, bracho, nedám ti ju. Ale zarobil som 5 eur. Čavo chcel Red Bull a ja, že nedám ti ho. A on, že dám ti 5 eur, tak ja, že... A dali ich do kufra? Ja som ich dal do kufra, sú v kufri. 5 eur. Poctivé prachy. Povedz ako nadávku. Ja som sa najprv podpisoval rôznymi menami, hej? Ja som videl, lebo chodil aj za mnou. Števo, Hamšík. Najprv som začal krstné mená a už mi došli mená, tak v istom bode som začal používať mesta. Podpísal som, že Púchov, Banská Bystrica a podobne. Jeden chalan sa chcel odfotiť, dal to nejakému inému proste chalanovi tam z davu a on taký, že ale neukradne mi to, dobre? To bol dal, tak došiel Čavo, že ukradli mi batoh. A ja, že kde si ho mal? A on, že na chrbte. Ale... No dobre, poďme sa nažrať. Cut. Inak kto im dával fixky, že potagujte mi auto? Ty si dával Adam? Lebo ja som ich zakazoval. A ja? Oni podľa mňa mali tú jednu, vieš, tak začala kolovať. Aha. A to potegovali. To je zasa, prosím, AOLov, ale je vlastne F. Dobre, Moravec Viktor, všetci mu chodíte reportnúť Instagram, aby dostal ban za to, že nám potegoval auto. 10 krát. Každý povinne chodí teraz reportnúť Moravec Viktor na Instagrame. Chcel ísť. A je 5 eur, zarabí sa 5 eur na zastávke, ktoré... Z 5 eur môže byť aj 10 eur. 5 eur je iba... A z 10 sa už bude násobiť. Podpísal som, oni že, prečo mne nepodpíš, takže ešte jeden. Podpísal som a zasa, to bolo, že nikdy Suffering from nekončiaci success. Musel som sa podpísať, chápete, na 22 mobilov. Za mnou došiel Čavo, že ktorý je z vás ten bohatý kamarát? A ja že Adam, chod si o neho niečo vypýtať, niečo ti dá. Kámo. Čo, neviem, ako sme sa zmestili. Kámo. Kto by podľa teba skôr flinčol, kebyže... Vlastne teraz sme to robili. Auto stále drží. Očakávajte neočakávané. Fú, ty si prdol, že? Hej. To som nečakal. Dorazili sme do Banskej Bystrica. Ideme sa zložiť, keďže niektorí sa nám snažili otvoriť auto tak, aby ste nám nemali čo ukradnúť. Tak... Normálne sa nám krádli za auta. Chceli kradnúť. To ešte nevieme, ešte sme nespravili countdown Red Bullov. To je pravda. Zahráme si tak, že ja ti zatvorím oči a budem ťa iba navigovať, že teraz vľavo. To je super nápad. Že? Mám červenú, idem? Máš zelenú, vidíš. No a už je červená, tak teraz ideš. Prečo by si spravil? Lebo nemôžeme ísť rýchlo od tej zákurty, ty si neuvedomuješ, že máme ťažisko tu niekde, my sa vyjebeme. Zlú trakciu. Pozor, ide sem včela, počkaj. Že vraj Tung Tung Sahur už není v Alelende? Není vypadol Tung Tung. To tam je teraz tralelo. Tam, neviem, už tu? Koľko? Prečítaj to. Neviem. Takže nosíme veci na ubytovanie, len som začal neskoro nahrávať. Strašne... Ťa svrbia vajca, jak vidím. Nie, ja potrebujem ísť. Potrebuješ srať? Ty? Nie. Ahaj. Ty? Potrebuješ srať? Kedy ho nepotreboval vysrať? No. Aha, citrón. Som dostal taký intruzív, stať sa vysrať na linku. Ide sa kakať, poďte s nami. Dobre, zober si so sebou. Chodíme iba srať, točiť videá a srať znova. Správať full house, že nesplachuj, potom pôjdem ja a potom pôjde Flep. Dávajte si aj víno spodok záchod a papier, aby vám to neoproskalo riť. Umývajte si ruky, lebo budete mať listy. Super, že to je uterák. Toto je možno najlepšie pitie, aké som kedy mal. Tento aprikot, to je tak dobré. Kto je Viktor Moravec? Neviem, ale viem, kto je Juro Oravec. Juro Oravec s vami, mangalici vyrezajú topaté hrude a vence. Dobre, ste všetci ready? Je tu viac ľudí, ako som si myslel, že bude.
Začínam mať klaustrofóbiu z toho. Je tu nejaký Jerguš? Idem ich podpísať tagerskou, takže to tam budeme navždy. Ty si môj obľúbený. Ja? On je tvoj obľúbený. On? Ani ho Jak nepoznám. vymeniť? Nič dlho, mal som smysel, že si vyšší. Pozri sa. Hej, ale ja mám 12 rokov. Ale 120 kg. Ale ne. Tenisky, more, súťaž. Keď bude súťaž? Za 42 sekúnd, dobre? Dobre. Ale asi nevyhráš asi. Potrebujeme 4 ľudí. Čo vieš spraviť? To je dosť nebezpečné, to by si nemusel robiť. Hovorí, že vyhodaj. A ten kameň trošku dajte do piče, tam si jeden, lebo je taký... Hoď mu to doma. Počúva, vieš čo robiť, hej? Áno. A Ak sa nešmykne. na vlastnú zodpovednosť, hej? Počkaj. Počkaj, netočíš to, ty. Dobre. Zabudol som to točil, ale bol to super. Jedna. Ale dobre. Dobre, a pozri, jak otvára nohy, ale pozri. Oj, to dáš. Dobre. Prvá súťažiaca, spravte hluk. Druhý súťažiaci, druhý. A tretí? Tretí vyhral. Jak sa mal ten malý ryšavý? Adam. Ja, Adam. A ten druhý sa volá Filip. Vaša úloha je dať si tento Red Bull na hlavu a spraviť s ním čo najviac drepov. Bez toho, aby ti padol, hej? 9. Nie, 8, dobre? Musíte prekonať 8, hej? Keď chcete vyhrať teda. Poď, Kubo. 8. Potrebujú cenu, ty si vyhral. Všetko najlepšie. Sa tu postavíte, budete sa 30 sekúnd točiť stále do kruhu. Potom, kto prvý zoberie tie tenisky, ktoré budú na konci lúky, tak ich má. Začnete sa točiť za 3, 2, 1 a točte sa. 2, 1, poďte. Dobre, žijeme všetci v kalendári. Poriadne! Tvoje, dobre, tu. A im rozdávať Red Bully. Tak daj niekomu ty. Čo, ideme? Ideme, dobre. Pozri ho. Dobre. Banská Bystrica. Zatiaľ najviac ľudí, ale tak... Bolo to divokejšie ako v Nitre? Určite. Bolo. Nitra bola skvelá, Banská tiež úžasná. Ale za Red Bull oni sa idú zabiť, chápeš? Ale shoutout Red Bull. Evidentne Vás máme radi. vás máme radi. Totiž to on prišiel, že on taký, že budeš môj kamarát a ja taký, že my už sme kamaráti. A chodil za mnou pol hodinu, že ja som tvoj najlepší kamarát, sám si to povedal. Áno, ja viem, ktorý. On došiel za mnou, že vyberieš ma do súťaže a som Filipov najlepší kamarát. A ja že? Že to je niekto, koho poznám, že? No, áno, presne to som si myslel. Dobre, no ideme na obídko. Ideme sa skonsolidovať a potom ideme drogu. Filip chcel povedať, že si ideme umyť zúbky, pozrieť večerníček a lahnúť do postele a pripraviť sa na druhý deň Flash Boys Tour.